Moje meno je Jakub Čech. Som z reklamnej agentúry Darren & Curtis a pripravili sme pre vás unikátny videoblog na tému, ako vybudovať úspešnú značku. Prezradím vám 5 základných pilierov úspešnej značky. V druhej polovici videoblogu sa pozrieme na to, akými fázami musíte prejsť, pokiaľ chcete vytvoriť skutočne výnimočnú značku. Teším sa na vás a vidíme sa už čoskoro. Darren & Curtis.